Prešľapy mimo zákona. Prešľapy mimo zákona. Sice už štartujeme show Viva la Noro, ale budete ju môcť pravidelne počúvať vždy v stredu medzi 13. a 14. u Maťky Záchenskej. Dnes prešľapy mimo zákona na tému masaker v Devínskej. Sústavne pálil. Civilisti sa ešte pohybovali po ulici. Strelba sa stále opakovala. Prvá hľadka tu bola do 2 minút. Došli policajti, BMWčkari, začal po BMWčkari, úplne, že im rozstrelilo auto. Vďaka patrí všetkým policajtom, ktorí v tomto zasahovali. Jedná sa o osobu, ktorá sa volá Ľubomír Harman. V čase o 10-16 hodine bol už páchateľ jednou ranou príslušníka policajného poútosného útvaru zneškodnený. Spáchal samovraždu. Bohužiaľ 7 ľudí tento útok neprežilo. Devínska Nová Ves sa 30. augusta obliekla do čierneho. Amatérsky strelec Ľubomír Harman nabil svoj samopal a vydal sa na poslednú susedskú návštevu. Po jeho odchode z bytu zostalo na zemi 5 tiel, všade bola krv a ticho. Šialenec vyšiel na ulicu a rozhodol sa svoj strašný čin ešte prifarbiť. Výsledok 7 nevinných mŕtvych. Policajti dostali príkaz strieľať. Ľubomír Harman dostal zásah, ktorý bol pre neho smrteľný. Svoj samopal však stihol otočiť proti sebe. Motív tohto nechutného činu si zobral so sebou a teda nie je jasné, prečo sa rozhodol takúto hromadnú popravu zorganizovať a vykonať. Inak pokojná mestská časť bola na nohách, policajti boli všade, minister Lipšic spolu s prezidentom policajného zboru Spíšiakom v pozore, celé Slovensko v šoku. Vďaka patrí všetkým policajtom, ktorí v tomto zasahovali. Prvá hľadka tu bola do 2 minút, odkedy bola hlásená streľba z domu, ktorý je za nami, čiže zasiahli účinne a vystavili sa aj obrovskému riziku straty na vlastnom živote. Treba však konať, ide iba o ojedinelý čin, alebo sa bude opakovať. Policajti v Devínskej si kladú otázky, je nás dosť? Nie je potrebné zvýšiť náš počet? Ľudia sa boja vychádzať von. Čo na to kompetentní? Celkový stav policajtov na obvodnovanie Devínska Nová Ves je 22 policajtov. Služobný obvod obvodného oddelenia Karlova Ves patrí k najbezpečnejším služobným obvodom s najnižším nápadom trestnej činnosti. Bol som v styku s pánom starostom. Vyjadril sa, že nie je potrebné zvýšiť vzhľadom na to, že jedná sa o prípad takéto charakteru. Bratislavský samosprávny kraj si však nemyslí, že štatistiky by mali byť také dôležité. Policajti by mali byť viditeľnejšie, malo by ich viacej v Devínskej Vsi, aby ľudia, ktorí držia za ruku detí, nemuseli mať akýkoľvek pocit ohrozenia. A v tomto zmysle župa má isté možnosti, akým spôsobom požiadať o toto najvyššie alebo byť súčinná pri tom. A tieto možnosti urobíme, už sme rozprávali s okresným policajným riaditeľom a v tomto zmysle krátko času budeme kontaktovať aj pána ministra vnútra. Devínsko-Novovešťania sa dnes poslednýkrát lúčili s 12-ročným chlapcom a jeho otcom, 2 zo 7 obetí beštiálneho strelca. Ďalšie rozlúčky sú naplánované na piatok. Slovensko teda malo dôvod smútiť. Štátny smútok vyhlásila premiérka Iveta Radičová na 2. september. Kauza sa však určite nekončí. Médiami sa totiž prehnala správa, že rodiny pozostalí chystajú krvavú pomstu. Rodina strelca vraj utekla do zahraničia. Vláda sa rozhodla odškodniť pozostalých a taktiež k odškodneniu prispela aj mestská časť Devínska Nová Ves, ako aj Bratislavský samosprávny kraj. V nemocnici naďalej ostáva jeden zranený, ten je v umelom spánku. Daniel Lipšic sa po tejto tragédii rozhodol, že treba prezbrojiť policajtov a každá hliadka bude mať pri sebe automatickú zbraň. Ministerstvo taktiež pripravuje paušálne zakázať držbu automatických zbraní, čo pobúrilo najmä športových strelcov a polovníkov.